Takže ahojte všetci. To už kameruje? No, že si Ty kokos. Ahoj, dlho sme sa nevideli, bola tu pauza, pretože Martinka bola tak trošku marot. Bola som neschopná, krajala som uhorku, odpaklila som si skoro 2 prsty, malíček respektíve. Dnes sa porozprávame o téme, ktorá dokáže vlastne rozdeliť BookTok rýchlejšie ako nejaké spoilery na Akotar. Ak ste ešte nevideli moju úprimnú recenziu na prvý diel Akotaru, video nájdete tu, alebo tu, podľa toho, kde sa vám objaví. Nebudeme sa k tomu vyjadrovať, že potrebujem 200 lajkov, aby prečítala druhú knihu a nenaškrabem to. Hej? BookTok komunita, dúfam, že sa k tomu postavíte i vy. Dobre, takže k dnešnému videu, ako povedala tuto moja milovaná sestrička, najlepšia, najkrajšia, tak ideme sa baviť o téme, ktorá je ako vážna. Pretože sa ideme baviť o rozdieli Medzi romantasy a dark romance. Keďže máme tu zastúpenie oboch čitateľiek, aj keď Martinka je tak Ja som fisty. mix, ja ako veľmi tak plávam z jednej strany na druhú. Ja som taká flexibilná, by som pri tomto povedala. Ale budete mať také dva pohľady a hlavne muži, dozviete sa, prečo to vlastne my ženy čítame. Nemyslím si. Ako čitateľka romantázy by som opísala tento štýl také, že draci, romantika, súboj dobra a zlá, väčšinou emocionálna devastácia na posledných 100 stranách. A ešte osudová láska a sexy fej muži. Áno, z toho sme všetci roztečení. Ale ja musím opísať dark romance. Záleží, aký typ dark romance, lebo zase veľa podkategórií, ja neviem čo všetkého. A takú univerzálnu poučku by som povedala, že je to morally grey characters alebo až dark-minded characters. Psychopati. Áno. Áno, vidíte, ona to vie lepšie, jak ja. A ona toto to nečíta. nečítam. No, tak v podstate psychopati, sociopati, ľudia, ktorým je... Stalkery. No, stalkery, úplne ľuďom, ktoré je jedno. Narušení nevlastní súrodenci. To nemám rada čítať. Je to divné. Nepoviem, že som to nečítal, ale je to divné. Keďže ty si čitateľka oboch táborov, tak čo hovoríš na fantázii? Tak veľa ľudí si, čo sa týka fantázií, zaškatulkujú to, že je to v podstate niečo o vilách, taký možno súboj dobra a zla, a o škriatkoch a také ňuňu, rúžové dúha všade by som povedala, a taká nežná pusinka, alebo držanie za ručičky. To si nepovedala. Držanie za ručičky, alebo nežné pohľady, alebo proste všetko young adult by som povedala, že tak také... Človek nečaká, Áno. že sa tam udeje... Že sú tam takéto zvraty. Keď napríklad toto je už podľa mňa niečo, čo zabrdá aj trochu do dark romance štýlu, ale stále to není také, vieš, že miluj svojho stalkera. Teraz si preberieme, prečo to vlastne čítame, hej, prečo to akože nečítame. A keď chlapi si všeobecne myslia, že tie sráčky s prepáčením čítame kvôli tomu, že je to také nereálne, i keď v realite jediná nereálna vec, čo sa tam udeje oproti realite, že tí muži naslúchajú, počúvajú, zaujímajú sa, sú posadnutí a zniesli by ti z modré z neba, hej, nič inak nereálne tam. To by som nemusela asi až tak konkretizovať. Je to plné spicy scén, zvratov, vulgarít. Smat. Je to proste niekedy too much. Or too little?
No, ja by som povedala, že reálni chlapi nie sú emocionálne dostatočne vyspelí na to, aby všetko v podstate to, čo my chceme a my si píšeme v tých knihách, alebo respektíve... Preto to píšu ženy. Ale Ale aj keď väčšina, niekedy máš áno. aj spoluautorské knihy, že to Áno, píše muž i áno, žena áno, spolu. áno. A je Alebo to dve naprosto sestry. reálne. If you know, you know. No, ale je to naprosto akože taký realistický pohľad vzťah ženy a proste i muža a aj tak z toho vznikne ten dynamický vzťah, čo vo väčšine tých kníh, takže chlapi, začnite čítať knihy určené ženám. Ženy niekedy nepotrebujú vyriešiť problém, keď idú za chlapom, potrebujú len to, aby ich chlap vypočul, že nejaký problém majú. A chlapi sú zase takí, že rozprávajú sa s tebou len keď chcú riešenie, že oni nepotrebujú byť vypočutí a v týchto veciach asi nejakým spôsobom narážame. V komunikácii. Človek ani nechápe, prečo vlastne muž a žena majú spolu fungovať, keď vlastne spolu nefungujú. Podľa mňa do tohto ideme až moc, tak dobre, toto bolo too a deep. Too deep, too much. Áno. For this channel. No, najviac baví na tomto štýle. Tak najviac na tomto štýle ma baví ten taký únik do iných svetov. Vieš, realita je taká fádna. Ideš do práce, ideš z práce, doma ťa čaká riad, upratovanie a tak ďalej a tak ďalej. A tá romantázia je taký únik úplne do iného sveta, hej, kde sa vždycky niečo deje, či už sú tam dráci, či už sú tam fea. Vo veľa knihách sa mi páči, že aj tie vedľajšie postavy majú nejaký dej, nejakú hĺbku. V podstate u mňa, alebo čítam obidva smery, je to veľmi dosť podobné a dokonca je to veľmi dosť podobné aj pri Dark Romance, aby sme to trošku prepojili. Tak ale to je úplne svet, že ty túžiš byť unesená, zviazaná, mučená a pritom zamilovaná? Nie, ako stop it. I will stop it because it's too much too soon. Ale skôr by som povedala, že je to tiež taký únik do reality, lebo ako ja potom netuším, úprimne ti tak poviem, že čo sa tam deje, čo sa tam číta, pretože dark romance alebo temné romány môžu ísť až do takých v podstate, že... Extrémov. Áno, do takých extrémov. Vlastne baví na dark romance tým pádom. Všetko a zároveň všetko, lebo je to stále vymyslené, stále je to ako... Fikcia, len inak poňatá. Není to poňaté, že tam máš drakov, hej. Máš tu takú fikciu, ktorá sa stále dá ako prelína s realitou, ale vieš, že je to fikcia, že ako, dobre, možno niekde, kde je mafia a musí sa to Na jednu stranu to chápem, hej, lebo keď som čítala Hunting Adeline, tak moja jediná motivácia dočítať tú knihu bola, alebo taký hnací motor bol, že chcela som vedieť, jak to dopadne. A na druhú stranu som chcela vedieť, ako moc sú tie postavy narušené. Áno, a proste to je taký... To má asi jediné, také akože to bol taký hnací motor, ale povedala by som, že ten, kto píše takéto knihy, musí byť šťastie psychopat. No ako, čo si budeme klamať, väčšinou oni to berajú tak, že ako ruky na krku vyzerajú ako náhrdelníky. A celá je len miestnosť. No však sa... What the fuck? Kto v dnešnej psychopat... Akože ja nehovorím, hej, ono rôznym ženám sa páčia rôzne veci, niektoré by si možno rady skúsili niektoré veci, niektoré možno majú možnosť si skúsiť tie určité veci a zistia, že v určitom momente je to fajn, keď tomu človeku napríklad dôveruješ. Samozrejme, áno. Ale keď čítaš knihu, kde v podstate žena je zobchodovaná ako kus mesa a zažíva tam všetky akože také rôzne praktiky, tak je to dosť divné. Veľmi divné. Prečo sú tam dve mušle? Neviem, bo ako sa... hromadia. Takže, keďže, aby sme sa dostali späť a nejapovali tu 40 hodín,
Takže Hlavne máme dosť také psychologické okienko. A čo si čakala pri Dark Romance? Romantasy, to je to slovo. A Dark Romance, tábory sa niekedy správajú. Mne to príde minimálne na tom TikToku, aj ako sa to prezentuje niekedy, ako dva tábory, ktoré... Nepriateľská, úplne kmene. Áno, bojujú enemies to lovers fucking. No doslova, hej, lebo a toto je lepšie a nie, vy nemáte pravdu. Hej, ale potom sa všetci tie romantasy girlies pozerajú na motorkárov, ako sedia. To je ten book talk a bike talk, čo sme spomínali. Áno, ale potom sa romantasy girlies pozerajú na motorkárov, ako v podstate... Na polobohov, čo ťa prehodia cez motorku a odnesú niekam do sklepa. Dám ti knihu takú dobrú. Je to toxické, alebo je to fikcia? Je, myslíš, čo sa týka Dark Romance? By som povedala, že oboje. Ale ono, keď si zoberieš aj niektoré romantasy, sú toxické. Extrémne. Ako nebudeme sa baviť. Quicksilver tiež v podstate. Druhý bod, že čo by sme si mohli viacej rozobrať, podľa mňa je romantasy je len taký trend, taký výstrel a Dark Romance si myslíš, že kontroverzia, nič viacej, nič menej. Ja som romantázy čítala ešte v dobe, keď ty si ťahala kačera, takže nepovedala by som to, že je to trend. That sounds disgusting. Však si mala 5-6 rokov pre Boha. True. No. Ak sa vám páči takýto diel, kľudne napíšte, ak ste dopozerali doteraz, podotýkam, napíšte nám do komentáru pinavé nohy. Pinavé nohy. A niečo získate, vymyslíme niečo, ohľadne čoho vyhlásime súťaž v budúcom dieli. Nebojte sa, myslíme i na vás, na tých, čo poctivo sa na nás dívajú a podporujú nás. Ano. Každým pozretím, každým lajkom, každým komentárom. Nezabudnite, že keď chcete nás viacej podporovať, kľudne i zdieľajte tie videá, ako pomáha nám to a Paťka si môže kupovať knihy. Takže... No a čo sa týka Dark Romance, tak akože v konečnom dôsledku podľa mňa ako trochu aj áno, lebo tieto romány sa začali písať v podstate nedávno. Hej, nedávno vznikol taký boom, hej. Nehovorím tak tým pádom to isté je romantasy. Nie, lebo boli... Nie, počúvaj ma, to vôbec nie je pravda, pretože napríklad taký Trón zo skla existoval tiež veľmi, veľmi dlho, než si ho tu všetci začali na TikToku strašne moc čítať. Rovnako ako Narnia, tá je staršia jak život sám pomaly, hej. Ale to je jedno, je to fantasy, hej, v podstate je to fantasy žáner. Myslím si, že to tak úplne je, že na 100%, ale z časti akože áno. A žijeme v dobe, kedy sú ľudia veľmi narušení na to, aby vlastne sa im také žánre páčili, takže... Tak tým chceš dať čo naznačiť? Napíšte do spovednice, čo si o tom myslíte. A tretia taká téma, čo sa dosť v knižnom svete tak handrkuje medzi týmito tábormi, je, že moje knihy majú dej versus to, že moje knihy sú spicy a majú lepšie postavy. Čo si o tom myslíš? Úprimne? Ako čitateľka oboch. Úprimne, obidve kategórie románov, lebo stále sú to romány, majú v sebe, niektoré sú čisto na smut, ako o nič viacej tam nejde, lenže má viac... Máš tam nejakú tú dejovú linku, aby to nebolo také okreté, že je to len... Smut. Ideme to nazývať smut. Nič viacej, nič menej, ak neviete, čo je smut. Čo tu robíš stále? Choď čítať knihy. Teraz ma ešte napadlo, že Metal Slinger Áno. je extrémne toxická romantasy. Akože extrémne, hej? Keďže Martinka väčšinou doporučuje knihy, ktoré nedočíta, určite by som jej doporučila dočítať Fantasmu, sériu Mesto Luny, potom určite Light Lark sériu kompletnú.
A určite by som... Potom by som ti určite doporučila Zlodejku hmly, Večného kráľa, Večnú kráľovnu a dokonca i sériu Bezmocná. Aj keď sa hovorí, že je to veľmi podobné ako kniha, ktorú si čítala, už neviem presne aká. Red Queen. Áno. Aby si sa dostala do dark romance žánru a cítila by si sa mladšie, pretože už zo školy si trošku dávno, a by som ti doporučila to, čo mne bolo doporučené, a preto som do toho padla. Legacy of Gods. Takže ak ste niektorú knihu čítali, čo sa tu aktuálne spomenula, napíšte do spovednice, aké ste z toho mali pocity, dojmy. Nechcem počuť nič zle. A zrútenia. Zrútenia, áno. Predstav si, že by sa tieto dva svety ako nejakým spôsobom trvalo spojili. Predstav si ten príbeh, že by si mala hlavnú hrdinku, ktorá by bola čarodejnica. A predstav si hlavného hrdinu, čo by bol v podstate taký mafián, italská mafia, alebo bratva, priamo ruská. Hej. A predstav si, že by sa to odohrávalo v nejakej vojne zmietanej fantasy krajine. Ale pritom stále on by mal veľa peňazí a konexí a reálne by bol pomaly ako king da kde. A ona by bola zároveň médium. Ona by videla jeho mŕtvú ženu. Áno. A teraz, ty kokso, nemali by sme to napísať? Maybe one day, someday. Možno predsa. Napíšte nám do spovedničky, ktorý tábor zastupujete, aký je váš obľúbený hrdina a kto vám tak, pre koho vám vaše srdce bije. No a poprosím vás, všetci poctivo, like, ako povedala moja sestrička, spovednica je prázdna ako hálo. Čo idete robiť? Neviete, čo robiť so životom? Pozerali ste to doteraz, môžete nechať to srdiečko tam. Pinavé nohy, koment.